Priatelia, toto je jeden z najobľúbenejších produktov u nás na e-shope a je to držiak na evidenčné číslo vozidla. Ja mám sám takto prichedenú EŠPZ-ku, evidenčné číslo vozidla na suchom zipse. Áno, drží to fakt dobre. Môžete to mať takto na aute, máme to posvetené policajtmi, čiže nie je to problém. A teraz vám ukážem, ako sa to inštaluje. Toto je naše balenie, ktoré otvorím a vo vnútri nájdete návod, jeden pár na prednú časť, jeden pár napríklad na zadnú časť, plastovú stierku, ktorým viete pritlačiť pekne suchý zips na karosériu vozidla. Zoberte si odmasňovač, okenu, čokoľvek, čím viete odmasniť danú časť. Pokiaľ to máte veľmi špinavé, určite to prejdete napríklad na vapke, aby si to pekne očistili. Ja si nastriekam náš odmasňovač na mikrovlákno, rovnako aj na túto časť, aby to bolo čisté, respektíve čo najviac odmasnené. Druhý dôležitý diel, ktorý musíte odmasniť, je samotná značka, ktorá je z plechu, čiže tá pôjde celkom jednoducho a tá vám nebude robiť problém, ale je dôležité to robiť akože poctivo. Stačí zobrať sadu suchého zipsu, otvoríme si ju. Teda jedna časť ide na karosériu, jedna časť ide na EŠPZ-ku. Odlepíme si to, prirovnáme k značke. Teraz si kľudne môžete zobrať plastovú stierku, aby to dokonale prilnulo celé EŠPZ-ke. Zoberiete druhý diel, ktorý ide na karosériu. Teraz priložíte presne vlastne na rovnaké miesto, ako ste mali nanesenú aj EŠPZ-ku. Pritlačíte plastovou stierkou, aby to bolo čo najlepšie na tom laku. No a posledná časť kúzla je v evidenčnom čísle, ktoré vidíte, má už niečo za sebou. Nalepíte takto na karosériu a vyzerá to ako nové. Nakoniec dvojica typov, tu máte obrázkový návod, videonávod, cez QR kód, všetko pekné, zrozumiteľné. Toto si nechajte, aj keby že sa pomýlite, dáte ju nakrivo a chcete dať EŠPZ-ku dole, v podstate iba to strčíte medzi suchý zips a značku a takto si ju prejdete kompletne až do konca a dáte si ju dole. Ďakujeme.